Táto nádherná nehnuteľnosť si ihneď získala našu pozornosť. Chatka na polosamote s čarovnou atmosférou je obklopená záhradou plnou ovocia a stačí 7 minút pešo a ste pri najobľúbenejšom jazere v okolí. Toto miesto je ako stvorené na oddych v nádhernej prírode, ale aj na nezabudnutelné zážitky. Chatka je kompletne zariadená a taktiež vybavená všetkým potrebným náradím a príslušenstvom, takže je rovno pripravená na užívanie. Má zavedenú elektrinu a vodu zabezpečuje neďaleká studňa. Na 2,5 hektárovej záhrade nájdete všetky miestne druhy ovocia, ako sú orechy, jedlé gaštany, liesky, jablone, hrušky, slivky a mnoho ďalších. Atmosféru dotvára aj mohutný dub. Pozemok je dostupný autom po prevažne spevnenej ceste. Okrem blízkeho jazera a množstva prírodných a turistických zaujímavostí určite oceníte aj výhľad na historické centrum Banskej Štiavnice.